Vážení priatelia, môj mladší kolega s úsmevom na tvári prijal informáciu o tom, že pes triedy šampiónov nenastupuje, pretože chodil tu a hovoril, to bude ťažké, to bude ťažké. A majiteľ psa, teda Dušan Hladík, mu to rozhodnutie zjednodušil. A myslím si, že klubového víťaza ešte nie je nič isté. Ešte sa nám tento pes, ktorý síce nemá v tejto chvíli konkurenciu, musí predviesť aj v pohybe, aj v statike. Takže poprosíme do pohybu víťaza triedy otvorené a ak sa vám páči, môžete pomôcť pánovi rozhodcovi, ktorý sa v tejto chvíli rozhoduje o tom, či bude klubovým víťazom alebo nie. Takže je to tak, je to klubový víťaz. Veľké gratulácie, s týmto psom sa ešte dneska stretneme v titule Mistr a Miss Boxer. Sú to naše súťaže, ktoré vznikali v priebehu